Vážené dámy, vážení páni, predstupujem spolu s kolegami poslanciami za stranu Hlas prostredníctvom vás, médií, tu pri Ústave Slovenskej republiky pred širokú slovenskú verejnosť, aby sme sa jasne vyjadrili k téme, ktorá začína zásadne rozdeľovať slovenskú spoločnosť a vytvára názorové múry medzi ľuďmi. Ide o slovensko-americkú obranu zmluvu, ktorá v súvislosti s ozbrojeným napätím na rusko-ukrajinskej hranici má vážny zahranično-politický dopad na našu vlasť. Zmluvu, s ktorou sa dnes spája celý rad otáznikov, akú zahraničnú politiku má presadzovať Slovenská republika, kde sú naši európski spojenci a partneri, ako sa správať tak, aby sme na európskom, opakujem, európskom kontinente budovali mierovú bezpečnostnú architektúru postavenú na strategickej rovnováhe, ale hlavne aj na výhodnej ekonomickej spolupráci. Kým prejdem priamo k zmluve, chcem veľmi jasne povedať, že zahraničná politika štátu, ak má mať podporu a dôveru širokej verejnosti, sa musí budovať na troch základných princípoch. Na princípe zodpovednosti, rešpektu k národno-štátnemu záujmu našej krajiny a na princípe úcty k pravde. Iba tak môžeme v týchto zložitých časoch, ktoré teraz žijeme, spojiť národ a presvedčiť ho, že môže dôverovať tým, ktorí dnes náš štát vedú. Zodpovednosť v zahraničnej politike znamená, že sa neriadíme v našich rozhodnutiach akýmikoľvek cudzími veľmocenskými hrami, ale vždy hájime naše vlastné národno-štátne záujmy. V pozícii predsedu vlády som vždy presadzoval takú zahraničnú politiku, ktorá smerovala k posilňovaniu medzinárodného postavenia Slovenska na všetky svetové strany. Popri mojich stretnutiach s najvyššími predstaviteľmi západných mocností, Spojených štátov amerických, Nemecka, Francúzska, Talianska, Španielska a iných európskych krajín, som sa stretol aj s prezidentami Ruska a Číny. Nikdy som nemal ideologické klapky na očiach, ak išlo o záujmy Slovenska a jeho občanov. Prázdne gestá, ako vidíme v prípade našej neúčasti na olympijských hrách v Pekingu, sú len cestou do slepej uličky. Preto musíme mať vždy na pamäti strategické záujmy Slovenska. Či už ide o hľadanie nových exportných trhov, výhodných cien energií, alebo hľadanie mierových riešení. Chcem však jasne zdôrazniť, že politická rezignácia na zodpovednosť za štát a záujmy ľudí je postupnou cestou, ktorá smeruje ku klamstvám, k politickým hrám, orientovaným na prezentáciu strachu aj šírenia vojnovej paniky do našej verejnosti. Rovnako, ako som už povedal, zahraničná politika sa nezaobíde bez úcty k pravde. História nám ponúka celý rad malých, ale aj veľkých klamstiev, ktoré na konci dňa dobehli ich autorov a poškodili záujmy národov, ktoré viedli. Stačí spomenúť, ako dopadla vojenská invázia do Iraku a na akých nepravdách, žiaľ, bola postavená. Ako občana Slovenskej republiky ma veľmi mrzí, že v prípade slovensko-americkej obrannej zmluvy sme boli opäť svedkami malých či veľkých klamstiev zo strany tých, ktorí zastupujú štát. V priamom prenose si títo autori vzájomne pri argumentácii protirečili. Pripravovali ju bez odborných pripomienok a verejné pripomienkové konanie zorganizovali cez vianočné sviatky. Hádzali a hádžu zodpovednosť na opozíciu a na konci dňa sa nás snažia presvedčiť, že nás ochráni pred vojnovým útokom z východu. Takéto klamstvá sú priam devastačné na našu verejnú mienku. Presadenie tejto zmluvy úzkou skupinou politicky vyvolených demontuje dôveru verejnosti. Dosiahnu síce na chvíľku želaný cieľ, avšak hodnotové vedomie spoločnosti je a bude doslova rozvrátené. Výsledkom toho je polarizujúca sa spoločnosť s radikálnou náladou. Chcem jasne povedať z tohto miesta, že budeme hlasom zodpovedným a vždy budeme hájiť národoštátny záujem a preto tu spred Ústavy Slovenskej republiky, z budovy Národnej rady Slovenskej republiky, chceme jasne povedať, že my poslanci za stranu Hlas sociálna demokracia
zmluvu nepodporíme. Ide jednoznačne o nevýhodnú zmluvu a aj interpretačné doložky nevyvrátili dodnes naše odborné výhrady. Vráťme sa preto prosím k trpezlivému hľadaniu zahranično-politického konsenzu, pretože iba ten pomáhal posúvať Slovenskú republiku vo výzvach doby vpred. Táto vláda ho jednoznačne narušila a postavila ho na strategickom partnerstve s USA, výsledkom čoho sú dnes pripravení výjsť ľudia do ulic. V spoločnosti prevláda obrovská nedôvera k akémukoľvek kroku tejto vlády na medzinárodnej scéne, čo v konečnom dôsledku poškodzuje záujmy Slovenskej republiky. Sme a musíme byť a chceme byť hlasom mieru. Odmietame Hegerovo, Naďovo a Korčokovo strašenie vojnou, rinčanie zbraňami a doslova vyzývanie ducha vojny namiesto konkrétnych riešení potrebných na ochranu našich záujmov v prípade vypuknutia vojnového konfliktu. Migrácia, výpadok energií či kybernetické útoky, to sú hrozby, na ktoré slovenská vláda absolútne nereaguje a ľudí necháva absolútne neistote. Sme a budeme aj hlasom pravdy. Slovenská republika je členom Európskej únie, Slovenská republika je členom NATO. S plnými právami aj s plnými povinnosťami. Ale jednoznačne podporujeme politiku strategickej autonómie Európskej únie, ktorá znamená, že za európsku bezpečnosť by mali byť v prvom rade zodpovední Európania. Odmietame dobrodružnú politiku vlády, ktorá s konceptom strategického partnerstva s USA na úkor NATO a na úkor Európskej únie vopred necháva v Amerike voľnú ruku v tomto regióne bez toho, aby to mala odkonzultované s našimi strategickými európskymi partnermi. Sme a budeme aj hlasom dohody. Ako bývalý premiér som presvedčený, že bez Ruska nie je možné vybudovať novú celoeurópsku bezpečnostnú architektúru. Buď pôjdeme s Ruskom do ozbrojenej konfrontácie a riskujeme novú studenú vojnu, alebo si sadneme za rokovací stôl a nájdeme kompromis smerujúci k stabilite, bezpečnosti a prosperite pre celý európsky kontinent. Už samotný prezident George Bush junior išiel na bratislavský summit s ruským prezidentom Vladimírom Putinom v roku 2005 s víziou o jednotnej, slobodnej a mierovej Európe. A nemusíme sa už vrácať ani do 90. rokov, ale kľudne sa vráťme aspoň do roku 2005, keď sa lídri najväčších mocností sveta snažili o tento ušľachtilý cieľ. Pretože dnes sme skôr svedkami spravodajských hier a dezinformácií, vedúcich eskalácií napätia, namiesto hľadania pravdy, založenej na faktoch, princípoch a legitímnych záujmoch všetkých zainteresovaných strán. Dnes sa snažíme budovať európsku bezpečnosť jedného tábora na úkor druhého, a nie ako spoločný európsky dom. A ten nevybudujeme tak, že budeme silovo vnucovať svoj systém svojmu oponentovi. Preto z tohto miesta spolu s mojimi kolegami vyzývam vládnu koalíciu. Stiahnite návrh nevýhodnej slovensko-americkej obranej zmluvy z rokovania parlamentu. Stiahnite túto zmluvu, ktorú ste pokutným spôsobom cez poslancov a zvolanie mimoriadnej schôdze predložili na rokovanie Národnej rady, aby ste tak obišli rokovací poriadok a umožnili poslancom aspoň 30 dní spolu vo výboroch sa touto zmluvou zaoberať. Urobte toto výrazné politické gesto na upokojenie vnútropolitickej situácie na Slovensku. Vďaka vašim doterajším krokom zahraničná politika Slovenskej republiky stratila tú vážnosť a rešpekt, ktorej sa tešila u väčšinového obyvateľstva v nedávnej minulosti za predchádzajúcich vlád. Efektívna zahraničná politika sa nedá robiť bez silnej vnútropolitickej dôvery a zahranično-politickej zhody naprieč celým spektrom. Ešte raz, predstavitelia vládnej koalície, prosím, vráťte sa aspoň k pravde a k zodpovednosti za zastupovanie našich národných slovenských záujmov a prestaňte klamať svoj vlastný národ. Ďakujem veľmi pekne.